Dobrý deň, dobrý večer alebo dobré ráno podľa toho, kedy sledujete alebo počúvate Štvorkast, náš pravidelný podcast o novinkách zo sveta IT a telekomunikácií. Dnes pokračujeme v téme osobného brandingu, to znamená toho, ako budovať svoju značku, či už na sociálnych sieťach alebo na internete. Budeme sa baviť o tom, nielen čo o nás vedia personalisti, ale ako vďaka tomu uspieť lepšie vo výberovom konaní, ak sa uchádzame o nejakú dobrú pracovnú pozíciu. Ostaňte s nami, dozviete sa mnoho praktických rád. Moje meno je Roland Kiška a pracujem ako marketingový riaditeľ telekomunikačného operátora Štvorka. Dnes pokračujeme v rozhovore s Vladom Sochaničom, najvplyvnejším HR lídrom na Slovensku. Vlado, vitaj. Ahoj. Budeme pokračovať v téme, ktorú sme nakusli v predchádzajúcej epizóde, a to je osobný brand, jeho budovanie. Dnes troška pozitívnejšie dáme zo pár praktických rád, ako skutočne sa zvýrazniť na Instagrame, na Facebooku a predovšetkým na LinkedIne, pretože to sú tie miesta, kde nás nielen HRisti hľadajú. Poďme na to. Ja som sa opýtal ChatGPT, že čo je to vlastne osobný brand alebo personal brand. A AI mi napísala, že osobný brand je to, čo o tebe ľudia hovoria, keď nie si v miestnosti, a keď si online, nie si v miestnosti nikdy. Súhlasíš s touto definíciou? Súhlasím s ňou do určitej miery. Tá prvá časť toho tvrdenia asi určite nejakým spôsobom je pravdivá, lebo to, že či ty máš... Otázka bola k osobnému brandu, áno? Áno. Áno, je to, akože tá prvá časť odpovede je dobrá. Ten brand, lebo tie práve brandy, keď sa teraz bavíme o osobnom brande alebo podnikovom brande napríklad, to sú príbehy. Marketing ako taký je len nejaký nástroj, ako ten brand vybudovať a ako ho priviesť do života a ako zanechať nejakú stopu. Čiže ak tam nie si, ale máš za sebou nejaký brand, nepotrebuješ nejaké veci hovoriť a tí ľudia ich budú hovoriť za teba. Čo je to vlastne ten osobný brand a má ho každý z nás? Má ho každý z nás. Tí, ktorí ho nebudujú, tak nie, že ho nemajú, on je neviditeľný. Myslím teraz na sociálnych sieťach. Ak v tom osobnom živote každý z nás má nejaký osobný brand, to ako nás ľudia vnímajú, ako nás cítia, akú auru vyžarujeme, je to jednoducho to, čo sme my, je to naša stopa. Ja ako človek z marketingu hovorím o značke, o brande v podstate takmer neustále. Čo by o tom ale mal vedieť človek, ktorý sa nehybe v marketingu? Prečo by ho takéto niečo malo zaujímať? Pretože brand predáva. A brand predáva aj osobnosť ako takú. Teraz nemyslím, že brand predáva značky a firmy, je to pravda. Ale na základe toho osobného brandu, ktorý máš, ty sa vieš predať aj tej firme. Vieš sa predať ľuďom, ak ideš tvoriť biznis. Ak máš zlý brand, tam nie je o čom. Čo vlastne tvorí taký osobný brand? Za mňa? Autenticita. To je alfa omega úplne všetkého. Keď sa napríklad budem držať LinkedInu, tak ja napríklad aj tie firmy učím, že najlepší firemný brand si nevybudujú cez loga, ale cez svojich ľudí, ktorým pomôžu ten brand vybudovať, pretože LinkedIn napríklad má jednoduchý algoritmus. A ten algoritmus funguje tak, že on nemá rád firmy, ale zbožňuje ľudí. Čiže ak firma razí nejakú taktiku alebo stratégiu, že ten firemný brand budeme budovať tak, že budeme posielať nejaké newslettere, napríklad, ktorých 90% končí v spame, tak to nie je budovanie brandu. Ale je to o tom, že tí ľudia budú autentickí a budú rozprávať príbehy. Ten storytelling je úplný základ, lebo to je niečo, čo ten algoritmus LinkedInu zvýhodňuje. To je to, čo ľudia radi čítajú. A ten storytelling, alebo ten príbeh, žijú ľudia a nie loga. Kde je hranica medzi tou autenticitou, o ktorej ty hovoríš, a medzi takým tým PR, ktoré si o sebe robím? To cítiť. Veľa ľudí to nechápe. Aj v kopu firmách, kde som sa stretol s nejakými PR, tak som im musel vysvetľovať, že ak chcú, aby to bolo uveriteľné, musia tomu dať viac autentickosti, lebo ten človek to prečíta. Ja verím, že nie som jediný, ale v mojom prípade napríklad, keď si prečítam nejaký post
Ja na prvý pohľad viem, že či to písal ChatGPT, alebo či to písal ten človek a či to je naozaj reálne, autentické, alebo je to len nejaký fake, ktorý si potreboval tým získať pozornosť. Vieš, lebo minulé, pred nejakým časom teda som narazil na nejaký príspevok, nebudem menovať, ani to nejako detailne rozoberať, lebo asi by sa v tom ten človek našiel, ale pointa bola v tom, že to bol post, ktorý začínal tak, ako keby to vyznelo, že tomu človeku umrelo dieťa. A keď si sa dočítal nakoniec, tak vlastne z toho vyšla úplne iná pointa a to bolo to, že v nej umrelo, alebo v tom človeku teda umrela tá detská duša. Ale napísala to tá osoba cieľane takým štýlom, že samozrejme hneď vyvolala nejakú emóciu v tých ľuďoch a dali jej to tam poriadne vyžrať aj pod tým postom. Mimochodom, LinkedIn má vlastný nástroj, AI nástroj, ktorý ti umožňuje písať, respektíve tvoriť tie posty. Čítal som teraz takú zaujímavú diskusiu medzi viacerými mojimi kontaktmi na LinkedIne, že či to využívať, či to nevyužívať. A vraj veľa ľudí sa bojí, že naopak to ostatní zistia. Čo teda radíš ty? AI pri postoch napríklad na tom LinkedIne, áno alebo nie? Nie. Ja radím, ale ja celkovo... Ide o to, čo je tvojim cieľom. Ak chceš budovať osobný brand, nie je dobre používať AI, lebo AI nikdy nenahradí tú človečinu. Áno, možno tomu niekto... Ja verím tomu, že sú ľudia, ktorí to nerozoznajú, ale ak sa jedná o ľudí, ktorí napríklad majú za úlohu rozpoznávať autenticitu toho človeka, napríklad HR, ale myslím HR ako HR, čiže ľudí, ktorí s tým naozaj majú skúsenosti aj dostatočnú odbornosť, alebo nejakí psychológovia, tak to zistia. Jediné, čo možno by som poradil, je, že keď už, tak to AI využívať možno na opravu gramatiky. To som sa chcel presne spýtať, že to je podľa mňa že ťažká choroba národa slovenského, neznalosť gramatiky, či aspoň na toto predsa tu AI nevyužiť, alebo povedzme, že na nejaké také výbustovanie, že pozri si to ešte po mne. Vieš čo, áno, toto je ešte tiež dobrý point, že možno nie tomu AI dať za úlohu, že napíš mi, ale skús mi navrhnúť. Že nech si to prečíta, nech proste dá návrh, že ako by to možno, aké má návrhy na to, aby to znelo možno humornejšie, možno vážnejšie, možno profesionálnejšie, ale nie tak, že to potom prekopíruješ do toho postu, ale že si to zobereš a zamyslíš sa nad tým a nejakým spôsobom to tam vložíš, ale to sú asi také jediné dve veci, na ktoré by som to AI... A možno ešte preklad do angličtiny. Alebo z angličtiny do slovenčiny. Dobre, vžij sa do roli HRistu, asi to nebude úplne zložité v tom prípade. Dobre, pokúsim sa. A teraz máš dvoch kandidátov relevantných. Jeden, povedzme, že na tom LinkedIne nepostuje nič. Má to skutočne iba ako svoje online CVčko. A ten druhý postuje, ale viditeľne a jasne s pomocou AI. Pre ktorého sa rozhodneš? Pre toho prvého. Prečo? Ktorý nepostuje. Lebo mi príde autentickejší. Aj to, že nepostuješ, aj to, že si ticho o tebe niečo vypovedá. Ak niečo robíš na silu len preto, aby si zaujal, to nie je autentické. A pre mňa osobne je strašne dôležitá tá autentickosť toho človeka. Ak máš firmu neautentických ľudí, to ti z dlhodobého hľadiska nič neprinesie. Možno to funguje, a nie, že možno to funguje v nejakých veľkých korporátoch a podobne, ale záleží od toho, akú pozíciu by šlo. A ak by som hľadal napríklad, neviem, testera alebo analytika nejakého výkonného na nejaký projekt, tak mi to je viac menej jedno a budem sa skôr pozerať na tú odbornosť. Ale ak to má byť človek napríklad team leader alebo manažer, alebo možno niekto, nedaj Bože, na HR, alebo na PR, alebo marketing, tak tam je to úplne jasné ako facka, lebo tam ten človek musí s tými ľuďmi nejako komunikovať, musí s nimi nejako pracovať, musí ich viesť, musí ísť príkladom a ja chcem mať tam nejakého autentického človeka, nejakého autentického team lídra, manažéra a podobne. Takže je podľa teba OK, pokiaľ človek si povedzme vedome nebuduje ten svoj osobný brand, pokiaľ nič nerobí preto, aby nejakým spôsobom mal peknú a zaujímavú digitálnu stopu? Záleží od toho, v akom prostredí, myslím, profesnom sa hýbe. Ak je to niekto, kto pracuje v korporátoch alebo vo firmách a má záujem, nejako kariérne rásť, tak je to chyba. Je to chyba. Ak nie je nejaký že silný karierista a prácu bere iba ako nejaký doplnok k životu, k hodnotám, k iným, ktoré sú pre ňoho dôležité, tak
nemá povinnosť budovať tie sociálne siete. Ale zase je pravda, že za pár rokov bude všetko v online priestore a ten online priestor bude veľmi veľká vizitka nás ako ľudí. Ešte väčšia, než je teraz. Poďme teda možno k tomu, ako si budovať ten svoj osobný brand, kde začať. LinkedIn, spomínal si, alebo nejaký blog, web, prípadne iné sociálne siete? Profesný branding, osobný profesný branding, LinkedIn. Jednoznačne LinkedIn. Tie blogy to nie je úplne že zlá vec. Problém je v tom, že musíš si vybrať dobrú nejakú blogovaciu platformu, kde tu budeš písať, aby to malo nejaký zmysel a nejaký dosah. Ale zase tie blogy potom vieš na tom LinkedIne odprezentovať. Je tam ten LinkedIn, potrebuješ tam mať dobrú sieť kontaktov a ľudí, čiže ty musíš na tom nejako pracovať, aby sa ti tá sieť budovala, aby ťa nejako tí ľudia vnímali. A to dokážeš iba tak, že budeš pravidelne a autenticky postovať nejaké svoje názory, ale musíš byť pripravený aj na to, že tam stretneš veľa hate speech, alebo ako to povedať, lebo LinkedIn už dávno, alebo nejaký čas nemá tú úroveň. Niekde to spadá, niekde, kde mne osobne sa nepáči, že kde to spadá. Začína mi to niekedy miestami pripomínať Facebook, niekedy. A sú tam ľudia, ktorí niekedy, keď som si prečítal niektoré reakcie alebo komentáre, tak mi to prišlo ako z tretej cenovej. Čiže ak niekto uvažuje nad tým, že si ten LinkedIn založí, smelo do toho. Po tej odbornej stránke je to dôležité už len kvôli tomu, že napríklad aj ten nábor a headhunting, on vo veľmi veľkej miere prebieha cez LinkedIn. Hej, že väčšinou je to ten prvý kontakt s tým človekom. Ak ten človek nemá ten LinkedIn, netvrdím, že je to zlé, ale je pravda, že má to negatívny taký prvý, že nie je na LinkedIne, OK. Tak ideme hľadať Facebook, Instagram a podobné veci. Že je lepšie, keď tam je ten človek. Nemusí postovať, ale je lepšie, keď tam je. Minimálne pre tie externé spoločnosti. Spomínal si pridávanie obsahu. Ak chcem pridávať obsah, ako často by som to mal robiť? A druhá téma, ktorú si tiež naznačili, akási facebookizácia toho LinkedInu. Aký by to mal byť obsah? Mal by to byť obsah len, ktorý sa týka, povedzme, mojej kariéry, firmy, v ktorej pracujem, alebo si viem dovoliť uletieť a, povedzme, hovoriť aj o nejakých osobnejších súkromných témach? Dobre, začnem s tou prvou otázkou, že aká by mala byť tá frekvencia tej pravidelnosti. Tu platí, že ak dokážeš každý deň na tú sociálnu sieť pridať kvalitný a zmysluplný obsah, tak postuj každý deň. Ak nie, tak ti stačí raz, dvakrát do mesiaca. Dôležité je to, aby to bolo autentické. Ja to tu slovo akože veľmi často opakujem, som si vedomý, ale ono to je akože naozaj že základ toho, čo ten algoritmus, lebo LinkedIn zbožňuje tú autentickosť, lebo autentickosť priťahuje lajky, komentáre a potom je ten obsah virálnejší na tej sociálnej sieti. A hovorím to napríklad aj keď riešim s nejakou marketingovým oddelením niekde v nejakých firmách, tak im hovorím, že ak vám ide len o to, že ste 3 dní nedali žiaden post a že musíte niečo dať von, tak sa na to vykašlite, lebo to nemá zmysel. Hej. Teraz na silu tlačiť post o tom, že Janka z účtovného mala narodeniny, tak nám doniesla koláče. Ja rozumiem, že to je pekné, ale nemá to žiadnu pridanú hodnotu, je to umelé. Hej, a hlavne, keď 2 dní predtým bol nejaký iný post, 2 dní predtým nejaký iný post a tak ďalej. Čiže za mňa, ak je ten obsah zmysluplný, pre mňa za mňa každý deň. Ak nie, treba si niečo nájsť. A tá frekvencia menej je niekedy viac. Tak by som to povedal. No a čo bola tá druhá otázka? Tá druhá otázka bola taká facebookizácia toho LinkedInu. Či teda ako jednoducho sa držať pri tých postoch iba svoje profesie, firmy, v ktorej pracujem, alebo teda môžem sa tam prezentovať aj nejakými vecami zo svojho súkromia. Keď sa bavíme o LinkedIne, ak dokážeš to súkromie prepojiť s niečím, čo je pre teba hodnotovo blízke aj v rámci práce, tak ja v tom osobne nevidím žiaden problém. Chce tu určitú mieru odvahy, to je pravda, ale nevidím v tom osobne žiaden problém. A ja by som odporúčal sa vyhýbať tomu, že sa teraz budeš vyjadrovať ku všetkému, tak ako to býva na Facebooku, že jeden kvartál si expert na OK, druhý na
neviem na čo, na zdravotníctvo a tretí, no vieš, o čom hovorím. Lebo ono to potom o tebe veľa vypovedá. A hlavne si treba uvedomiť, že ten LinkedIn, to má byť nejaká tvoja vizitka. A LinkedIn nie je Facebook, a LinkedIn by mal primárne ako keby podporovať tvoju odbornosť. Čiže keď si myslíš, že si zdatný v nejakej danej téme, alebo je to téma, ktorá ťa len zaujíma, lebo ty nemusíš tam dávať príspevky také, že toto je na to môj názor, hej, a bodka. A je najsprávnejší, lebo ty môžeš rozprúdiť debatu. Ty môžeš dať verejne, ja neviem, toto je téma, ktorej sa venujem, narazil som na toto, neviem, čo si mám o tom myslieť, je tu niekto kompetentný, alebo čo si o tom myslíte vy. To šerovanie, alebo to je otvorenosť toho, že vyjadrite sa, má tiež veľmi pridanú hodnotu, lebo každý sa chce vyjadriť. Vieš. Hlavne tí odborníci na tom LinkedIn, oni to veľmi dobre preciťujú a sú radi, keď môžu dať niečo von a s niečím sa podeliť, s nejakým know-how. Čiže ak, tak iba do tém, ktorým sa naozaj rozumiem a zbytočne to akože nehrať na všetky 4 svetové strany, lebo opäť aj z mojej skúsenosti, ja poznám ľudí, ktorí takto fungujú, že pravidelne vidím ich komentáre pod postami, ktoré absolútne sú úplne mimo ich nejakej odbornosti a netvrdím, že to nevždy nedáva logiku, ale už keď to vidím, že po 5. krát tú istú fotku, to isté meno a opäť nejaký nesúhlasný komentár, tak si vravím, no dobre, to ja nebudem čítať, lebo vieš. Mám aj vo svojom okolí pár takýchto. Dobre, bavili sme sa v podstate doteraz celý čas o LinkedIne. Má z pohľadu nejakého osobného brandingu stále význam aj Facebook? Áno, lebo je dôležité stále myslieť na to, že drvivá väčšina ľudí ten Facebook používa. Dokonca minule som videl alebo čítal nejakú štatistiku, že Facebook používa viac ľudí, než je reálne ľudí na Zemi, keďže niektorí majú viacero kont. Čiže reálne tých kont a potom sú tam ešte nejaké akože tie z tých, čo sú umelo vytvorené, trolley farmy a tak ďalej. Takže to číslo nie je úplne že explicitné, ale má viac kont, než je reálne ľudí akože na svete. Čiže je dôležité si uvedomiť to, že stále sa tam na tom Facebooku nájde niekto, kto bude čítať ten content, ktorému je bližší ten Facebook než LinkedIn. Ja osobne to napríklad robím tak, že ja si ten svoj osobný brand snažím budovať aj na Instagrame, aj na Facebooku, aj na LinkedIne, ale mám to, že vyslovene rozdelené, že na LinkedIne sa vyjadrujem k odborným veciam z oblasti HR, psychológie a proste tým veciam, leadership, proste veciam, ktorým sa reálne venujem. Dávam tam obsah, komentujem to a podobne. Na Facebooku sa skôr vyjadrujem možno k nejakým spoločenským veciam a podobne. A na tom Instagrame si skôr ten voľný čas nejakým spôsobom akože prezentujem. Ale zase ja to vnímam, že to je moje. Ja to tam cieľene nebudujem ten brand na Instagrame, že ja to naozaj vnímam ako nejaký fotoalbum. Ale viem, že tá generácia je iná a iní ľudia si to tam cieľene budujú. Čiže možno je to fajn si to rozdeliť. Dáva teda zmysel recyklovať nejakým spôsobom ten obsah? Že to, čo na Facebooku, aj na LinkedIn? Alebo... Jasné. A dokonca aj tie algoritmy úplne ináč fungujú. Aj keď sa mi stane, že zdieľam nejaký post, napríklad, keď budem zdieľať promofotku z tohto natáčania, napríklad, tak dám iný text na LinkedIn, iný text na Facebook a iný text na Instagram. Dúfam teda, že budeme mať nejakú fotku z tohto natáčania. Nesmieme sa zabudnúť odfotiť nakoniec. A čo osobný web? Má dnes zmysel budovať si nejaký svoj vlastný blog alebo povedzme osobný web? Ak chceš byť vyslovene, že ideš budovať nejaký vlastný biznis. V rámci osobného brandu mi to až taký veľký zmysel nedáva. Ak tu ide len o to, že sa ideš odprezentovať, nemá to zmysel. Ak reálne chceš vykročiť tou cestou, že tu som ja, ponúkam takéto veci mimo nejakých iných, že ideš v podstate budovať niečo nové, tak to určite zmysel má. Jednoznačne. Je to oveľa lepšie, ak sa pýtaš na to, než len robiť posty o tom, že niečo ponúkam a hodiť to na LinkedIn, na Instagram, na Facebook. Ak sa bavíme o tomto, tak web že must be. Čo sú také najväčšie chyby, ktoré človek robí pri budovaní svojho osobného brandu? No tých je veľa. Od nevhodného slovníka,
zlých fotografií, nevhodných komentárov, agresívnych komentárov, až po neautentický obsah. Reálne sa mi stalo, že som videl alebo zažil príspevok od človeka, ktorý sa prezentoval ako erudovaný odborník vo svojej oblasti a ten článok, ktorý pôvodne zdieľal, už po prvom otvorení bolo jasné, že ide o hoax a ľudia mu to tam dávali poriadne vyžerať pod tými komentármi. On to samozrejme sa potom snažil otočiť na to, že ja som vás vlastne len skúšal, kritické myslenie a tak ďalej, len na tom LinkedIne je iná skupina ľudí, vieš, že oni ti nezožerú úplne to na prvé, čo im napíšeš a je tam trošku viac ek a oni s tebou radi pôjdu aj do konfliktu, ak s nimi nesúhlasíš. Čiže asi ten obsah a asi ten prejav. Aj tých komentárov. Taký ten súboj rôznych ek pod komentármi alebo respektíve pod príspevkami, to sme asi všetci videli. Vlado, budem na záver osobnejší. Čo ty robíš preto, aby si budoval a vylepšoval svoj osobný brand? A vieš čo, ono to bude znieť teraz úplne zvláštne, čo poviem, ale nič. Aj to napríklad, ty si ma predstavil ako toho najpilnejšieho HR lídra na Slovensku. Ja keď som získal prvýkrát to ocenenie, tak ja sa priznám, že mňa keď s tým oslovili, teda, že niečo takéto prebiehalo a že sa to vyhodnocuje, tak ja som si myslel, že to je že to je bullshit. Hej, že nejaký scam alebo niečo. Ja som to nerobil kvôli tomu. Ja sa snažím vždy pôsobiť autenticky, snažím sa prezentovať verejnosti nejaké svoje názory, kvôli tomu, lebo očakávame nejakú spätnú väzbu. A ja rád komunikujem, rád argumentujem, rád otváram možno aj, nazvime to, že provokatívne témy, s ktorými spoločnosť ešte úplne nie je, že na 100% vysporiadaná. Mal som veľmi veľa takých tém, kde pamätám si, že keď som veľmi dávno, pred časom nadhodil tému, že rovnosť platov mužov a žien, tak som bol až prekvapený, že koľko riaditeľov firiem, známych firiem mi k tomu dalo hate speech, že nerozumiem problematike, že ženy by nemali zarábať toľko, koľko muži a dávali mi k tomu nejaké argumenty a tak ďalej. Čiže čo ja robím pre svoj osobný brand je to, že som autentický, že ak mám niečo, k čomu sa chcem a viem vyjadriť, tak to urobím. Snažím sa vždy argumentovať vecne, snažím sa počúvať aj iné názory a nikdy sa nehádam. Málo kedy sa stane, že nepamätám si, kedy sa stalo, že som sklzol do nejakej roviny osobnej alebo že by som bol útočný, alebo niečo. Ja proste to, čo prezentujem na svojich sociálnych sieťach, ja tým žijem. To som ja. Čiže píšem to, čo žijem. Mimochodom, aby som podporil svoj osobný brand a teda asi aj tvoj, kde všade budeme zdieľať link na túto epizódu tohto športcastu? Všade. Na LinkedIne, na Instagrame, na Facebooku, neviem, či máte TikTok. A asi na týchto sociálnych sieťach. Mojím dnešným hosťom bol Vladislav Sochanič, odborník na HR aj na budovanie osobného brandu. Vlado, ešte raz ďakujem, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. Milí poslucháči, milí diváci, ďakujem, že ste boli s nami aj vy a pevne verím, že sme vám dneska dali zo pár praktických rád. Teším sa na stretnutie už čoskoro.